čítam, že bol prerušený zasa. Že hovoril som o tom s Jourou, vlastným Belgičanom, že to je nejaká opozičná pičová, že to si vymýšľam veľmi. A čo vám dá nejaký advokát z teraz škrtanie? Čo je vám doručiť uznesenie o znesení obvinenia proti Kovažíkovi alebo čo? Tak Mároš mi však to vidíš. Tak teraz Mároš mi dohodil a povedal, že máme oficiálne teraz podať žiadosť podľa článku 4 zmluvy o Európskej únii. To som nechcel urobiť a urobím to, otvoriť konanie proti Slovensku pre porušovanie pravidiel právneho štátu. A vyberiem si len príbeh zasahovania politiky a polície, teda ministra vnútra do policajného vyšetrovania nezávislosti. To je druhé porušenie práv. Nemám to pošle, bude to hotové zajtra, zase to dostanete aj v slovenčine, aj v angličtine. To odíde v útorok. No a zajtra. My si myslíme, že schôdza o Mikulcovi nebude, ale nám to nebráni urobiť to, že my tam zostaneme v pléne sedieť. Keď sedíte v pléne a nie je schôdza, máte iba zapnuté svetlo, neviete robiť z mikrofónu, neviete hlasovať, neviete nič. Tak sa tam prinesieme vlastný mikrofón a vlastný reproduktor a jak tam tí poslanci opoziční dostanú sedieť, ja by som predniesol ten prejav, ktorý by som normálne urobil proti Mikulcovi. Dáme to live na internet, hodíme to von a pustíme to. Samozrejme, ja server na celého Kovažíka, mňa zaujíma Mikulec a nie Kovažík. Kovažík mu dal pokyn. A neviem, na ňo treba tlačiť, takže to bude zajtra. No a potom budeme hučať toho prvého technika, do tých Košiciach. Však bolo tiež toho tak dosť teraz, veľa sme to robili voči ním. Len pozeral som sa na tú vašu otázku, ten vzťah toho Hrubalu a Lipšica, tam nič nevidím. Vy ste sa vám to pýtali minulé, že či nevidím tam, ja nič tam nevidím také zaujímavé. Je tam niečo, nejaká konkrétna časť ich života, ktorá vás zaujíma? My sme si zobrali internet zase a pozerali sme, kde pracoval Hrubal, kde pracovali, kde sa mohli stretnúť, nejaké vyjadrenia proti sebe. Nič zatiaľ vám tam nekonfrontuje také, že bolo zaujímavé. Niekde na nejakom ministerstve Hrubal hovoril, že oni mali pracovať, mali byť nejaký šéf, nejaký legislatívny odbor, alebo čo, mali pracovať nejaký čas spolu, preto sme namietali ich zaujatosť. Bolo teraz zaujatosť Hrubalu. Toto vám stačí, akože aj pracovné zaradenie, že robil to tak tam dávno, bol na ministerstve. On dokonca viedol oddelenie legislatívy trestnoprávnej. A toto asi to čo? Tak to dávno. Čo, 5, 4, 6? No, keď bol minister Lipšic, musíte to tak brať. Lipšic bol najskôr ministrom vnútra v rokoch 2010 až 2012 za Radičovej vlády a potom 2012 a 2016 už išli my. On bol ministrom spravodlivosti, musel byť minister spravodlivosti v tej druhej Dzurindovej vláde, mohol byť. 98 bola prvá vláda 2002, 2002-2006 bol minister spravodlivosti a potom bol minister vnútra, takže tam to sedí. Áno, tam to sedí. Dobre, tak to vyťažím, ale to je tam taký problém toto. Nie som najprv som to plnil tú námietku, ale že nie je to často. Ešte by sme mali